Každý rok sa centrum mesta v tomto čase vráti o niekoľko desaťročí do minulosti, keď ho obsadia krásne veterány. Na blízkané Tátoše sme v Ružomberku mohli vidieť už po 25. krát. Ich majitelia sa do nášho mesta radi vracajú. Priaznivci historických vozidiel si minulý víkend prišli na svoje. Naše mesto hostilo už 25. ročník Ružomberskej rúže veteránov, za ktorým celé štvrťstoročie stojí Automotoklub Ružomberok. Vlastne už druhý rok robíme to obmedzenie do roku 1960, pretože mali sme veľký záujem o túto našu akciu a chceli sme to trošku skvalitniť, aby to bolo trošku kvalitnejšie, tak sme obmedzili rok výroby 1960. Máme na štarte 86 vozidiel, z toho je 22 motocyklov. Hnacím motorom podujatia je Marián Sila. Majiteľov veteránov pozýva na rúžu na niekoľko dní. Pred prezentáciou v meste sa všetci zídu v Hrabove. Tam sme sa s niektorými veteránmi mali možnosť zoznámiť aj prostredníctvom jazdy. Jedným z nich bola napríklad 30-koňová Tatra 75 z roku 1936, ktorá zvládne ísť s rýchlosťou 80 km za hodinu a v tom čase si ju mohla dovoliť stredná vyššia trieda ako právnici, architekti či riaditelia fabrík. Je to unikátne auto, pretože nebolo vyrábané sériovo. Na podvozok Tatry karosovali vo vagónke Česká Lípa Bohemia vlastné dizajny podľa individuálnych prianí majiteľa. Údajne týchto tu modelov bolo asi 3 alebo 4 kusy. Potom bola nejaká jedna limuzína, nejaké iné. Boli to zákazkové karosérie, takže každý jeden bol ako originál, lebo to neboli sériové vyrábané ako v Kopšivnici, v závode, ale na zákazku. Tak si dal tam urobiť u nich. Aby veterán vyzeral tak luxusne ako dnes, vedie k tomu dlhá cesta. Trvá to aj niekoľko rokov, kým sa podarí obnoviť jeho pôvodnú krásu. Drevená karoséria pod plechmi málo kedy vydrží, preto ju treba znovu vyrobiť. V Jánovom prípade museli pomôcť fotografie, aby vôbec vedeli, ako má auto vyzerať. Ja som to kúpil taký vrak, že z toho už som aj nevedel, že to je také auto, lebo to boli len podvozok, nejaké blatníky, kapota a až potom som sa dopátral, že to je táto karosieria, tak sa to potom prakticky robilo všetko na novo. Ja na tomto auto som robil celý podvozok okrem motora. Karosériu mi robili v Čechách. No a potom ostatné čalúnenie. Niečo som si čalúnil sám, niečo čalúnik. A no čo som vedel, som si robil. Veteránista väčšinou neostane pri jednom aute. Plechových detí, ako ich s úsmevom niektorí nazývajú, majú viac. Svedčí o tom nielen Ján, ale napríklad aj rodinka Cupákovcov z Moravy. Na ružomberský zraz sa vybrali po vlastnej stope, teda nie ako je to pri veteránoch vyrobených do roku 1945 zvyčajné, že ho dovezú na prívese. Z domu na Morave vyrazili na 2 veteránoch rodičia s dcérami. Po 250 kilometroch jazdy dorazili do cieľa. Cesta byla skvělá, protože bylo krásné počasí a auto jelo tak kolem 70 km za hodinu. Někdy pomaleji, do kopce nám to jelo třeba i 30 km za hodinu a museli jsme dělat samozřejmě přestávky z důvodu toho, aby se auto ochladilo. Dcery šli na Tatre 57 Šport z roku 1932, rodičia zas na Tatre 12 z roku 1930 v nákladnej verzii. Dnes by sme ju mohli nazvať pick-up. Toto je v provedení Valník s obchodním označením Normandie. Používali to živnostníci, obchodníci na převoz zboží po malé úpravě. Kdy bylo vložené sedadlo, sloužilo pro rodinné výlety. Ten vůz získal nebo vlastnil pán, který dělal obchodního zástupce pro firmu Nežádal, která se zabývala výrobou konfekčního zboží. Rozvážel pro ně
zboží po všech okolích. Tenkrát to bylo docela obvyklé, že ti obchodníci nebo obchodní zástupci buď si najímali řidiče s autem, anebo to auto vlastnili a nabízeli své služby právě tady těm továrníkům a různým spolkům, organizacím, firmám. Kúpil ho v zlom stave, takmer ako torzo. Po jeho histórii pátrali v archívoch Tatry v Kopřivnici. Väčšinu prác pri oprave si dokáže urobiť sám spolu s rodinou. Práve to je ich špecifikum. Historické vozidlá zlákali celú rodinu. Je to taková rodinný koníček už od otce, který v podstatě se o to hodně zajímal, tak v podstatě pak to přišlo na nás, tak se snažím i tu svou rodinu letoucí do toho vtahovat. Jezdíme, neříkám, že pravidelně, ale docela často sem na Růžu, snažíme se vždycky přivést nějaký vůz jinačí, aby jsme to trošku střídali. Předtím, než nastartujete, tak musíte udělat několik úkonů, aby vlastně se to vůbec mohlo rozjet. A potom v samotném řízení, ať už řazení, kde musíte dvakrát třeba šlapat na spojku nebo přidávat mezi plyn. Je to náročnější, ale je to větší zábava. Na Rúži veteránov ste mohli vidieť vozidlá rôznych značiek. Medzi prevládajúcimi Tatrami a Škodami bolo možné obdivovať aj Mercedes, Opel, Ford, Fiat, Citroën, Buick, MG, Jaguar či BMW. Najstarším autom bol staručký Maxwell Q3 z roku 1910. Z centra sa veteráni vydali na spanilú jazdu. Najprv do Svätého Kríža, kde si pozreli artikulárny kostol. Potom ich už čakali v Liptovskom Hrádku, zavítali aj do Pribyliny Liptovského Mikuláša a vrátili sa naspäť do Ružomberka. Ružomberská Rúža veteránov vytvorila silnú komunitu, ktorú spája nielen záľuba, ale aj vzájomné vzťahy. 25 rokov spolu žijeme s tým, že sa každý rok stretávame nielen u nás v Ružomberku. Stretávame sa po x akciách, či na Slovensku, či v Čechách. Hej. Takže stretávame sa. Nie je to stretávka len o tých veteránoch, ale je to stretávka aj o tých ľuďoch, o tých priateľstvách a rodinných doslova zväzkoch. Majitelia veteránov niekedy o svojej záľube v dobrom povedia, že je to choroba. Každopádne si vyžaduje veľa času, trpezlivosti, znalostí a aj peňazí. Ale ak vás to raz chytí, tak je vysoko pravdepodobné, že už vás to nepustí. Je to taký koníček, človek keď príde z práce domov je taký trošku navený. Niekto ide do krčmy, niekto za ženami, niekto inde. A ja idem do garáže a sedím tam a s týmito starenkami. Máme rádi obecně tu dobu, zajímáme se o historii a toto v podstatě do sebe tak zapadá od tady toho automobilismu až po v podstatě tu kulturu toho období, takže máme to jakoby rodina tak nastavené, že vlastně nás to zajímá. Vlastně to všechno, že se vrátíte o 100 let zpátky a zažijete si trochu jiný život než každodenní ve spěchu. A jelikož jsme v tom už od malička celá rodina, tak nám to vlastně přijde normální.